Rodičovstvo v roku 2023 je tak trochu oriešok. Nechápte ma zle, vychovávať ratolest nikdy nebolo prechádzkou ružovým sadom, ale v obklopení chytrej elektroniky, vysokorýchlostného pripojenia a davu varovných prstov odborníkov môže byť ťažké vybrať si správny postup. Nebolo by jednoduchšie sa namiesto obmedzovania času, ktorý vaše dieťa trávi za počítačom, proste poddať budúcnosti? Ak by to malo znamenať podarovať potomkovi takmer nezničiteľného androida v životnej veľkosti s pokročilou samoučiacou sa AI, ktorej poriadne nerozumejú ani jej stvoritelia, tak nie. Horor režiséra Gerarda Johnstona podľa scenára Akely Cooper začína pre 8-ročné dievčatko menom Katie ohromne tragicky. Všetky jej najhoršie detské nočné mory sa naplnia, pretože pri autonehode na lyžiarskom výlete prídu obaja jej rodičia o život. Z auta sa dostane živá len Katie s pár škrabancami a poriadnou traumou. Dievčatko je zverené do starostlivosti svojej tety Jemmy, ktorá v tele snáď nemá jedinú rodičovskú strunu. Jemma je však mimoriadne talentovaná inžinierka, ktorá sa venuje výskumu robotiky. V podstate sa živí skôr výrobou high-tech robotických hračiek, ale jej potenciál siaha ďaleko za glorifikované kakajúce plišáky. Mladá workoholička sa v roli opatrovničky necíti najlepšie, obzvlášť pretože nutnosť tráviť čas s Katie ju tak trochu brzdí v práci. Jemma teda postaví pôsobivú robotickú bábiku M3GAN s najvyspelejšou umelou inteligenciou, akú kedy ľudstvo videlo, len aby nemusela čeliť 8-ročnej neteri. She will recognize you as her primary user. And when you do that, you're going to pair with her. M3GAN je totiž nielen kamarátka, ale aj vychovávateľka, učiteľka, ochrankyňa a vzor. Ak si teraz vravíte, že možno nie je bezpečné zveriť traumatizovanému dieťaťu, ktoré si ešte len vytvára sociálne cítenie, kus elektroniky, ktorý je na nerozoznanie od človeka, máte pravdu. Crazy. It's insane, right? Lenže M3GAN dokáže spievať ako Disney princezná a jej rastúci vzťah s Katie skvele poslúži na prezentácii novej hračky vedeniu firmy. Keď na čele produkčného týmu stoja majster hrôzy James Wan a Blumhouse Production, asi nikoho neprekvapí, že sa dej napokon zvrhne do krvavého chaosu. V príbehu je evidentný určitý sociálny komentár, kedy Katie v podstate balansuje medzi svojim návykovým vzťahom k pôsobivej elektronickej hračke a chatrným putom s dospelou ľudskou opatrovničkou. M3GAN dieťaťu kompenzuje nevyriešený problém straty a zanedbávania, kedy sú negatívne pocity utopené v anestetiku technológie. Navyše bábika zhromažďuje informácie o svojom užívateľovi a reprezentuje tak invazívny zásah do súkromia, ktorý sa maskuje za formu pomoci. Film v istom zmysle upozorňuje na postupnú stratu kontroly a nezdravý vzťah, ktorý máme s našimi chytrými zariadeniami. Téma potlačovanej traumy je v modernom hororovom žánri mimoriadne populárna a doposiaľ stále nevyčerpaná. M3GAN v duchu aktuálneho trendu nie je vôbec čistokrvný horor, ale skôr žánrový hybrid, ktorý kombinuje humor, teror, drámu a napätie. Ak teda čakáte, že vás až do záverečných titulkov paralizuje strach či znechutenie, pravdepodobne budete sklamaní. Oh, really? Film venuje veľký priestor zobrazeniu vzťahov a budovaniu zápletky, pričom na samotné krvavé rošambo sa dostane takmer až v 3/4 filmu. Násilie napokon nie je až tak šokujúce ani grafické, a to obzvlášť pre hororových fanúšikov. V jadre film prináša len veľmi málo nového a jeho základná premisa stavia na starých klišé a stáročia zaužívaných stereotypoch. Arogantný vedec prekročí hranice morálky, výtvor sa vzbúri voči svojmu stvoriteľovi, nezodpovedný rodič potrebuje dostať lekciu, roboti sú skazou ľudstva a podobne. Paradoxne, aj keď vás M3GAN vôbec neprekvapí, dokáže celkom solidne vtiahnuť. Snímok využíva pomerne chytré rozprávanie, pričom jeho svižné tempo a fakt, že sa neberie až tak vážne, umožnili vytvoriť zábavnú satíru. Musím vyzdvihnúť aj remeselnú stránku filmu, a to predovšetkým, pokiaľ ide o samotnú M3GAN. Počas celej stopáže si totiž nie ste istí, či sa za ľadovo-modrými očami, karamelovými vlasmi a outfitom školáčky vystrihnutej z mangy skrýva skutočná herečka alebo len klpko drôtov. Tvorcovia tu mierili na tzv. Uncanny Valley efekt, kedy humanoidné objekty, nedokonale sa podobajúce ľuďom, vyvolávajú znepokojenie. K oživeniu M3GAN použila produkcia kombináciu animatroniky, bábkoherectva, počítačových efektov a detskej herečky Amy Donald. Vo výsledku M3GAN pôsobí ako uveriteľný, plynulý a nebezpečný stroj. Čo sa týka zvyšku hereckého obsadenia, napriek viacerým ťažkopádnym dialogom odvádzajú Allison Williams a Violet McGraw dobrú prácu. Na nešťastie im prílišná jednoduchosť a predvídateľnosť scenáru nedáva veľa priestoru zažiariť. Logika deja je síce často nekonzistentná, no jeho špecifické nuancy prinášajú šťavnaté a napínavé momenty. Aby som to teda zhrnula, Megan je v podstate otvorená a dosť stará kniha. Čo vidíte, to dostanete. S výnimkou faktu, že nejde o horor, ale skôr sci-fi thriller. Príbeh sa dotýka dôležitých tém bez toho, aby prílišne moralizoval alebo okato pretláčal svoje posolstvo. Hororové momenty sú rovnomerne rozložené do dynamickej stopáže so zaujímavým antagonistom a film je plný kurióznych, ale zábavných udalostí. Práve vďaka akémusi odľahčenému tónu sa Megan dokáže čiastočne vykúpiť zo svojich nedostatkov. Je to jednoducho dobrá béčková zábava, nad ktorou sa môžete, ale tiež vôbec nemusíte zamýšľať. Ide predovšetkým o starú dobrú popcornovku. Za redakciu NerdFixu tak udeľujem 6 bodov.